Dobrý deň, mojím dnešným hosťom je skvelá krasokorčuliarka a slovenská reprezentantka Olga Beštendigová. Olga, vitaj. Ahoj. Si uznávanou krasokorčuliarkou a slovenskou reprezentantkou. Začínala si vo veku 3 rokov, takže ty si vedela skôr korčulovať, ako chodiť? Tak dá sa to aj tak povedať v podstate. Ale vedela som v podstate už asi aj chodiť, ale to korčľovanie, áno, už od 3 rokov ma tam prihlásila mamina aj s bratom v podstate, on mal 4. A odvtedy sa začala celá taká moja krasokorčuliarská púť. Dlho si sa venovala sólovému tancu alebo sólovému krasokorčulovaniu. Aká bola tvoja cesta k športovým dvojiciam? Tak ja som už ako mladá krasokorčuliarka vzhliadala k športovým dvojiciam a tým, že som bola vždy taká prťavá malinká, tak som mala na to také lepšie predpoklady a ja som aj v televízii vždy pozerala športové dvojice a pamätám si, som mala asi 12 rokov. Ja som vždy všetky prenosy pozerávala a sme to pozerávali aj s maminou a hovorím mamine, že mami, že kúkaj, že oni tam sedia v takej tej Kisenkraj arene, kde čakáme na svoje známky a hovorím, mami, tam raz budem sedieť a budem ti posielať pusinky a mávať ti a o pár rokov to bola pravda, takže v podstate okolo tých 16-17 rokov som začala s tými športovými dvojicami. Športovú dvojicu si prvýkrát tvorila s bratom Jozefom. Neiskrilo to medzi vami ako medzi súrodencami? Tak určite áno. Každá spolupráca veľmi úzka a v tomto prípade športové dvojice sú docela nebezpečnou disciplínou a brat mal za mňa určite veľkú zodpovednosť, tak určite tie škrepky tam boli. My sme boli spolu doma, boli sme spolu v škole dokonca, boli sme spolu na sústredeniach, boli sme spolu na tréningoch aj mimo Bratislavy, lebo sme trénovali často v Brne alebo v Prahe a kdekoľvek inde. Takže áno, bola to veľká súčasť toho a každý človek sa poháda a patrí to k tomu. Spolupracujete spolu aj dnes? Dneska moc nie, brácho je prezidentom zväzu a on je natoľko šikovný, že v podstate on vie všetko, takže asi to tak má byť. Krasokorčuľovanie je nádherný šport, málo ľudí však vie, čo všetko to obnáša. Ako vyzerali tvoje tréningy? Tak tie tréningy, to je ako pracovná náplň celého dňa. Ono v podstate, my sme vstávali o 4. o 5. ráno, takmer každý deň. Mali sme tréningy pred školou, potom sme mali školu, potom sme mali tréning po škole. A ešte po tom tréningu, ešte bol zase ďalší nejaký tréning, pretože k tomu krasokorčuľovaniu samotnému na tom ľade sme mali tréningy ešte balet, tanec, atletika, gymnastika, posilňovanie, suché tréningy, tie špeciálne cvičenia, takže to bol beh na dlhé trate. Takže na to ostatné možno ako vzdelávanie a iné športy asi nebolo veľa priestoru. Tak na to vzdelávanie vždy musel byť čas. Obaja aj s bratom sme vyštudovaní, vysokoškolsky vyštudovaní. Mm-hmm. Ja na červený diplom sa pochválim. Perfektné. Takže tá škola tam bola vždy, pretože nám rodičia, teda tatino nám štepoval jednu zásadnú dôležitú vec. To, čo máme v hlave, nám nikto nezoberie. A športovať nebudeme do nekonečná. Takže tú hlavinu tiež musíme športovať. Takže sme si to vedeli vždy zadeliť a o tom ten šport je, že nás učil ten, poviem to po anglicky, time management. Takže nás to pekne vyšperkovalo, my sme si vždy vedeli ten čas zadeliť. A samozrejme, tie ďalšie športy boli našou súčasťou nášho športu, takže niečo tam bolo, ale ten čas na kamarátov a tak ďalej nebol až taký veľký. Určite. Ty si účinkovala aj v show Hviezdy na ľade. Aká to bola skúsenosť? Úžasná. Ja paradoxne musím povedať, že to bolo jedno z najkrajších období strávených na ľade, lebo tam som v podstate využila všetky tie svoje znalosti a schopnosti zo športu a premostila som ich aj do tej také nejakej televíznej podoby a v podstate som učila ľudí, ktorí predtým nikdy nekorčuľovali. A to bolo na tom veľmi, veľmi zábavné. Ale aj niekedy nebezpečné. Počas show Hviezdy na ľade si sa stretla aj s tureckým futbalistom Ilhanom Mancisom. Aké bolo toto stretnutie?
magické. Tak ono, moje myšlienky, keď mi bolo povedané, že môjim partnerom, tým celebritným bude práve Ilhan a že je to futbalista, tak som prevratila oči asi 5 krát, že moje nervy, že čo to bude. A ja som v podstate dobehla za ním, lebo som videla, že dochádzal do štúdia a došla som k nemu, on bol vysoký, malinká. Že ja som asi tvoja partnerka, on tak na mňa kúkol, tiež na mňa zazrel, že pre Boha živého, to čo je za malé čudo. Mm-hmm. A ono, my sme došli na ľad, sadli sme si úplne perfektne a bola to fantastická skúsenosť pre mňa. S Ilhanom Mancisom si tvorila aj športovú dvojicu. Ako vzniklo toto neuveriteľné spojenie slovenskej krasokorčuliarky a tureckého futbalistu? Tak ono, počas tej show, jak vlastne sme prechádzali z jedného kola na druhé, kde v podstate ja som dostala voľnú ruku v tom, že som vždy vyberala prvky a vyberala som ich vždy dostatočne náročné, tak Ilhan v podstate kráčal so mnou a on tieto všetky veci zvládal absolútne bravúrne. Ja musím pred ním skloniť klobúk. A ono, jak nám to šlo, tak obaja sme mali tieto myšlienky už v hlave a pre mňa to bolo v podstate už od začiatku, len som mu to nemohla hneď akože navrhnúť. Náš posledný tréner s bráchom, Craig Shepard, on korčuľoval s Natáliou Miškutionok, bývalou olympijskou víťazkou v športových dvojiciach a on ma v podstate naučil, že ak niečo chcem robiť a mám na to nejaké predpoklady a pracujem, že sa to dá zvládnuť. A on práve s touto Natáliou korčuľoval profesionálne. On bol hokejista. Mm-hmm. A on s ňou korčuľoval profesionálne športové dvojice. Oni to zvládli, tak som si povedala, prečo by som to nezvládla ja? Tak som do toho šla, išiel do toho Ilhan a bolo. Zafungovala medzi vami nielen tá športová chémia, ale aj tá ľudská. Tvorili ste pár aj v súkromí. Aký ste mali vzťah? Búrlivý. Na vlnách, sinusoidy. Bolo to krásne a ťažké obdobie. Veľa ma to naučilo. Ilhan ma zobral na miesta nielen tie osobné, ale skôr myslím tie športové, do ktorých by som sa asi nemala možnosť nikdy dostať. Takže ja som mu za to veľmi vďačná. Život s ním bol náročný, ale v čom? Čo? On je náročná osoba. On bol veľmi zložitý, ale na druhej strane, ak by som to nechcela, tak asi z toho zdúbkam a ja som príliš tvrdohlava na to, aby som odchádzala z boja. Ja nikdy neodchádzam z boja. Ja vždy bojujem do poslednej kvapky, do posledného gongu. A on tým, že futbalista, hviezda, on aj tú svoju mentalitu mal trošku inú a samozrejme, že náboženstvo ako moslím, tak nebol vždy stotožnený s tým, že ja som docela emancipovaná žena. Tak to občas škrípalo, ale tak škrípe to myslím si, že v každom vzťahu ako takom. Čiže mu vadilo, že si bola pri veľmi samostatná? Vadilo mu, že mám asi celkom v hlave. Aj to sa stáva. Krasokorčľovanie podobne ako balet a gymnastika dbá predovšetkým aj na tú štíhlu postavu. Zažívala si ty počas svojej kariéry krasokorčuliarskej rôzne tlaky na štíhlosť? Určite áno. Bola to v podstate jedna veľká súčasť môjho pôsobenia. Ja som v podstate začínala so športovými dvojicami tak vážne alebo reprezentačne v 17 rokoch a to je vlastne obdobie, kedy z dievčaťa stáva žena. A ja som v podstate schudla na nejakú tú požadovanú číslicu, len sa s tým spojili nejaké zdravotné potiaže, neprestala chodiť menštruácia, tak som dostala lieky na to a behom mesiaca som pribrala 7 kg, takže sa zo mňa stal taký malý pampušik. A odvtedy začala taká tá peripetia veľká, pretože som bola veľmi zavodnená, vyžadovalo sa odo mňa, aby som chudla, nešlo to. Celý metabolizmus bol veľmi narušený a už to proste sa to nabalovalo a nabalovalo. Všetci na mňa tlačili, ako som tučná, ako vyzerám, ako mám prdel a tak ďalej a tak ďalej. Padla som do bulimie, áno. Bol to veľký problém. Ako tá bulimia vyzerala? To bolo asi také nepekné, neľahké obdobie. Tak bulimia je škaredá. Bulimia vôbec nie je pekná. Je to veľmi ťažké a pre mňa teda
ohromne ťažké obdobie to bolo, pretože ja som si našla takú tú cestičku, že teda môžem jesť, pretože všetci okolo mňa jedli a ja jedlo do dnešného dňa veľmi ľúbim. Mm-hmm. Ale ten pocit toho, že môžem zjesť čokoľvek a koľkokoľvek a akokoľvek proste sa predspať, boli natoľko silné, že v podstate som sa prejedla a potom to šlo všetko von. Keď som bola doma, bolo to jednoduché. Hlavne keď som bola sama, samozrejme. Keď boli doma všetci ostatní, tak to bolo tiež trošku náročné. Ale keď som bola niekde vonku, na nejakých pretekoch, na nejakých recepciách, tam už to bolo ťažšie. Človek má make-up, človek je v spoločnosti, takže som musela dávať pozor, som to musela manažovať zase, že čo, kedy, ako, kde, aby to nebolo spoznané na mne. A bolo to veľmi náročné mentálne, psychicky, lebo človek už predtým, než išiel jesť, než sa rozhodol, že vôbec ide jesť, tak už musel rozmýšľať, že to musí ísť niekde von. Lebo to množstvo jedla nebolo normálne. Takže bolo to náročné. Bola si počas tohto bulimického obdobia nešťastná? Nedá sa povedať, že som bola nešťastná, pretože som paradoxne zažila jedne z najkrajších momentov v rámci súťaží. Čiže ono to bolo čisto z toho hľadiska, že ja som musela chudnúť. Takže je to taký paradox. Nebola som nešťastná, ale jednoducho tie požiadavky na mňa boli natoľko vysoké, alebo bolo to pre mňa natoľko náročné splniť tú váhu, že jednoducho som si vybrala túto cestu a bolo. Kto na teba najviac tlačil? Tak samozrejme, že to bol tréner, že to bol partner a samozrejme, že sa do toho určitým spôsobom zainštaloval aj zväz. Lebo oni nám dávali vždy nejaké požiadavky, ale samozrejme, že partner, pretože on ma dvíha a tréner, pretože on ma trénuje, on je zodpovedný za ten celok nejaký, takže tie tlaky od toho najbližšieho okolia boli najväčšie určite. Spomínala si, že Ilhan Mancis bol v tomto špecifický, že ti hovoril, že pokiaľ ťa on dokáže zdvihnúť, tak je to všetko v poriadku a môžeš jesť normálne. Bolo to naozaj tak? Bolo. On bol v tomto úžasný. Ja som v podstate paradoxne jeho stretla v čase, kedy som už s bulimiou prestala. Respektíve u mňa to prišlo lusknutím prsta zo dňa na deň. Už som bola unavená, tak som si povedala, že koniec, ako už nepokračujem v tomto. A jeho, keď som stretla, tak v podstate ja som aj jemu povedala, že čo som zažila. A v čase, keď som si už mohla vlastne organizovať celé to jedlo, ten jedálniček a tú výživu sama, tak to šlo všetko jednoduchšie. Pretože tam je ten hormón kortizol, ktorý nám to všetko zabraňuje, trošku stres a tak ďalej, takže sme nemohli chudnúť. Ale ako náhle ja už som v tom strese nefungovala, tak to všetko šlo jednoduchšie. A samozrejme, človek celý život sa nedrží na jednej stabilnej váhe, že sa to nehýbe hore dole. A keď som niekedy trošku pribrala, to bolo fakt, že trošku, tak poviem, že ježmar, musím trošku sa akože uskromniť, toto nechcem teraz jesť, toto nechcem teraz jesť. A on hovorí, proste pekne, čo robíš? Ako kým ťa ja dvíham, ty sa o to nestaraj. Ja hovorím, cítim sa vtedy dobre, keď vážim toľko a toľko, takže aj tak si trošku pochudnem. Ale nikdy to už neprišlo do tých extrémov a do týchto závislostí. Ako reagovalo okolie, keď sa dozvedelo, že máš problém s bulímiou? Tak ono, ešte v čase, keď som tým trpela, tak o tom vedeli najbližší ľudia, vedeli o tom moji rodičia, vedelo to moje brácho a oni sa snažili nejakým spôsobom mi povedať, čo robím, ale v tomto prípade takéto veci nezaberajú, pretože ten chtíč a ten dopamín, ktorým sa vlastne trošku dopujeme v podstate, jednoducho mal svoje opodstatnenie a tá túžba toho jedla a toho všetkého bolo natoľko veľká, že to jednoducho tie zákazy a to, že či mi to náhodou nešibe, nezaberali. Čiže ono pri tejto chorobe alebo závislosti ide čisto o presvedčenie zvnútra. Ak ten človek jednoducho nechce s tým skončiť, tak s tým nikdy neskončí. Myslíš si, že tento problém sa týka viacerých športovkýň a že práve tým svojim priznaním by si im vedela pomôcť? Určite áno. Ja sama, keď som sa rozhodla, že budem o tom hovoriť, pretože je to aj pre mňa forma ozdravovania, respektíve ja už viem, že som z toho vonku a že mi je fajn.
a viem, že tie rady, to, čo som prešla ja, by som vedela niekam posunúť a určite sa to týka veľkého množstva športovkyň, hlavne z tej oblasti, z ktorej som ja, čiže tam, kde tá estetická stránka je veľmi dôležitá, čiže gymnastika, balet, tanec, ako si spomínala. Mm-hmm. A samozrejme musím podotknúť, že sa to netýka len dievčat, týka sa to aj chalanov. A aj z širokej verejnosti, samozrejme. A okrem bulimie je tam samozrejme anorexia, je tam ortorexia, je tam bigorexia. Čiže to sú tieto odnože, ktoré sú tam všetko v týchto závislostiach poruchu príjmu potravy. Mm-hmm. A môže do toho spadnúť ktokoľvek. Čiže to je jedno, či to je dievča alebo chlapec. Bulimia patrí medzi poruchy príjmu potravy. Ako sa ti nad ňou podarilo zvíťaziť? Úplne jednoducho, tak ako som jednoducho do toho vletela, tak som z toho vyletela. Vykurčulovala som z toho úplne jednoducho. Ja už som to spomínala, že ja už som bola unavená a som si povedala stop. Tak som stopla a bolo. Ako ja musím povedať, že som to zvládla asi jedna z mála takto perfektne, pretože väčšinou človek musí ísť na lieky, musí ísť na tú odvykaciu kúru alebo liečenie, hospitalizácia, mm-hmm. práca s psychológmi, psychiatrami. Mňa sa toto našťastie nedotklo a vyskočila som z toho sama. Lebo keď počúvam prípady všetkých týchto peripetí, že ešte stále z toho niekto nie je vonku a stále s tým bojuje, tak si hovorím, že wow, asi som to dala fakt, že perfektne. Ja som za to strašne vďačná. Neviem, kde sa zobrala vo mne táto sila, ale si myslím, že som obišla absolútne perfektne. Ako sa stravuješ dnes? Úplne úžasne. Papanie veľmi, veľmi ľúbim a ja sa v podstate aj zaoberám zdravou výživou a ja nemám žiadny nejaký štýl, žiadnu nejakú dietu. Ja jednoducho mám svoj životný štýl, svoj spôsob stravovania. Viem, čo ma baví jesť, viem, čo mám rada, viem, čo spadá do zdravej výživy, viem, čomu sa chcem, alebo čoho sa chcem držať. A keď mám chuť na niečo sladké, alebo na niečo, kde sa nachádza ten rafinovaný cukor, tak z času na čas si to dám. Lebo aj tú dušu treba trošku uchlacholiť a je to v poriadku. Takže stravujem sa úplne normálne, racionálne. Všetky zložky potravy tam sú a cítim sa fajn. To som ráda, to je pozitívna správa. Ty si aj maminou 13-mesačného syna Liama. Ako zvládaš možno aj tú svoju pracovnú náplň, pretože máš množstvo športových aktivít a ako zvládaš aj starostlivosť o syna? Tak ja musím povedať, že mám aj za tatina malého, máme úžasného syna. Keby nebol tak dobré dieťa, tak si určite nemôžem dovoliť robiť toľko vecí, ktoré robím. A ja si to veľmi užívam. Ono možno to je aj tým, že som staršia mamina, ale energie mám za 20. Úplne v poriadku, úplne perfektne. A pre mňa, lebo túto otázku som už niekoľkokrát dostala, že či sa mi zmenil život. Nie, nezmenil, mne sa skompletizoval, mne tam došiel malinký človečik, ktorý ma niečo naučiť, ktorému mám ja niečo odovzdať a pre mňa je to úžasné. Je to náročné, ale je to krásny čas a deti sú dar a nie sú hlavne samozrejmosťou. V dnešnej dobe už vôbec nie, takže ja som za to vďačná, že som dostala túto možnosť byť mamou a mamou práve Liamkovi. Ty si sa stala maminou v zrelom veku, v podstate v 39 rokoch. V 8, ešte som mala 38. Pardon. Je to možno pre teba lepšie v tom zmysle, že si už mala nejaké životné skúsenosti za sebou? Tak ja som hlavne mala najväčšiu skúsenosť už priamo s deťmi, pretože moja sestra, máme aj sestru, kto by nevedel ešte, mala prvého syna, keď ja som mala 14 rokov a v tú dobu sestra žila s nami a ja som sa vlastne o malého Martinka starala, okrem samozrejme kojenia, som v podstate ho krmila, kúpala, prebalovala, takže všetky tieto činnosti som sa naučila už pri Maťkovi. Potom mala sestra ešte ďalšieho syna o 4 roky neskôr, ale s ním už som nemala až tak
takú blízkosť, lebo už nebývala s nami sestra. A pre mňa to bola veľká škola, ale ja tým, že ja som ľudomil a milujem deti, a aj psíkov, takže všetko okolo mňa, tieto všetky zvery a detičky, to je moje. Čiže mňa už počas celého života postretávali vždy deti. A keď sa mi narodil Liamko, tak som už konečne bola také zadozučinenie, že konečne môžem mať to dieťa aj ja, pretože počas kariéry s brúškom sa to nedalo. Že áno, lebo náš šport je veľmi náročný a hlavne teda ženy málo kedy môžu počas tehotenstva naplno fungovať a športovať. Takže pre mňa to je možno tá výhoda, že som už v tom zrelšom veku porodila synčeka. Ty si okrem Slovenska reprezentovala aj Turecko v krasokorčuľovaní. Aké to bolo? Bol tam nejaký výrazný rozdiel? Tak rozdiel bol asi v tom, že nás celkom brali a podporovali na tom začiatku relatívne dobre. Ale samozrejme, brali nás trošku za takých exotov, môžem to nazvať, lebo sme boli veľmi nezvyčajný pár a bolo to veľmi nezvyčajné aj v tom svetovom krasokorčuľovaní. A bola to pre mňa úžasná skúsenosť, akože reprezentovať inú krajinu a v podstate, aj keď som hrdá Slovenka, tak ja som aj veľmi hrdo reprezentovala Turecko, pretože to bola, alebo je krajina Ilhanová. Čiže ja som sa za to ani nehambila, aj napriek rôznym predsudkom a tak ďalej, hlavne teda okolia. Myslím si, že sme spravili svetový príbeh a že sme jediní na svete svojho druhu, čo mňa veľmi teší. Takže pre mňa to bola čest reprezentovať aj Turecko. Olga, chcela by si sa ešte ku krasokorčuľovaní vrátiť, lebo ty si oficiálne tú kariéru neukončila. Samozrejme. Ono si človek asi búcha hlavu o stôl, že čo to ja stále rozprávam a či mi to nešvitori, lebo už predsa ten vek tam je, ale pre mňa je vek číslo. A ak sa mi podarí vrátiť súťažne, alebo len ísť do show, čo je v podstate jednoduchšie, tak budem za to veľmi vďačná. Ale veľmi by som chcela ešte aspoň jednu súťaž a povedať, toto je moja posledná súťaž, dovidenia, majte sa krásne, skončila som. Potom to tak nejak moja dušička, moje srdce túži, pretože som nikdy túto možnosť nemala. Olga, ja ti ďakujem veľmi pekne, že si prijala pozvanie ku nám do štúdia a prajem ti veľmi veľa osobných aj pracovných úspechov. Ja ďakujem veľmi pekne. Dnes sme sa rozprávali s krasokorčuliarkou Olgou Beštendigovou.